Pred víkendom sú ešte na rade piatkové správy. Vitajte. Ako obvykle na začiatku najnovšia aktualizácia informácií ohľadom koronavírusu, ktoré boli zverejnené dnes o 15. hodine. V Srbsku je momentálne nakazených 7483 osôb. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 3563 ľudí, z čoho 207 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 3164 pacientov, 95 z nich je napojených na respirátor a vyliečených je zatiaľ 1094. Bohužiaľ, za posledných 24 hodín zomrelo 5 pacientov, dvaja muži a 3 ženy. Po troch dňoch, kedy v Starej Pazove nebol zaznamenaný žiadny prírastok medzi pacientmi s koronavírusom, dnes opäť pribudol jeden nový prípad, rečí o mladej 25-ročnej žene, takže v našej obci máme celkovo 30 nakazených osôb. Uspokojivé je to, že polovica z nich má ľahký priebeh a že zdravotníci a policajti, ktorí sa nakazili počas 1. aprílového týždňa, v týchto dňoch ich prepúšťajú z nemocnice domov ako celkom zdravých. Podľa nových údajov v Srieme je registrovaných 12 nových prípadov, takže v tejto časti Vojvodiny je spolu 108 pacientov. V Starej Pazove je to teda 30 prípadov, v Sriemskej Mitrovici 27, v Indii 17, v Rume 11, v Pečinciach a Šíde po 8 pacientov a v Irigu 7. Takzvaný policajný čas, teda zákaz vychádzania, platí tohto víkendu od dnes od 18. hodiny do pondelka rána do 5. hodiny. Občania staršie ako 65 rokov si mohli dnes ráno od 4. do 7. sami nakúpiť v určených predajniach. Povolenie vychádzať počas víkendu majú príslušníci vojska, polície, zdravotníci a tí zamestnanci, ktorí musia ísť do práce a musia pri sebe nosiť nové potvrdenia s aktuálnym dátumom a presným časom, aj adresou bydliska a adresou pracoviska. Do skupiny, ktorá môže vychádzať, patrí aj poľnohospodári s traktormi a včelári, ktorí majú primeraný dôkaz, že vlastnia včelia, starajú sa o ne. Taktiež, ak staršia osoba alebo chorá osoba potrebujú lekársku pomoc, môžu ju sprevádzať maximálne dve osoby k lekárovi. Všetci, ktorí neoprávne neporušia policajný čas, budú riešení v skrátenom súdnom procese a hrozí tu peňažný trest vo výške od 50 do 150 tisíc dinárov a tiež väzenie. Upozorňujeme občanov, že polícia okrem riadnych pozemných služieb kontroluje situáciu aj vzdušne dronmi. 12. apríla prezident Aleksandar Vučić povedal, že každej plnoletej osobe v Srbsku bude vyplatených 100 eur, a to na prilepšenie v týchto ťažkých časoch. Novinári sa ho teraz pýtajú na podrobnosti a prezident sa vyjadril, že 100 eur automaticky dostanú všetci dôchodcovia a tí, ktorí prijímajú sociálnu pomoc. Ostatní plnoletí občania, ktorí majú záujem, aby im štát daroval 100 eur, musia sa najprv prihlásiť, a to buď online cez portál správy Trezoru, alebo telefonicky na čísla, ktoré budú včas zverejnené. Vučić sľubuje, že svoje slovo dodrží, dôchodcom začnú 100 eur vyplácať od 15. mája a ostatným občanom hneď potom. Minister financií Siniša Mali potvrdil, že bude potrebné prihlásiť sa o túto dotáciu, pretože vraj počul, že nie všetci plnoletí majú záujem o túto finančnú pomoc. Pri prihlasovaní bude potrebné uviesť meno a priezvisko, rodné číslo tzv. IMBG a číslo účtu v banke. Osmaci dnes riešili online kombinovaný test, a to v rámci skúšobnej tzv. Malej matury. Test obsahoval otázky z chémie, fyziky, histórie, geografie a biológie. Test najprv riešili žiaci z Vojvodiny od 8. do 12. hodiny, potom žiaci z Belehradu od 12. do 16. a všetci ostatní z ďalších častí Srbska mali vyhradený čas od 16. do 9:30 večer. Po skončení poslednej skupiny opätovným prihlásením sa na platformu budú môcť žiaci vidieť všetky správne riešenia a odpovede. Analýzy úloh všetkých troch testov, ktoré v týchto dňoch osmaci riešili, budú odvysielané na 3. kanále RTS v sobotu od 12. do 14.30. Pre zaujímavosť pripomíname, že testy riešilo vyše 64 tisíc osmakov v srbčine a vyše 3500 žiakov v materinskom jazyku.
Od začiatku vyhlásenia mimoriadneho stavu na území obce Stará Pazova bolo doteraz zaznamenaných 12 prípadov násilia v rodine. Jeden prípad nebude riešený, pretože policajti prišli k záveru, že tam nehrozilo bezprostredné nebezpečenstvo a ďalších 11 prípadov rieši aj Centrum sociálnej práce. V 8 prípadoch sa násilie opakovalo, v 3 prípadoch sa odohralo po prvýkrát. V 5 prípadoch bol násilníkom manžel, v 3 prípadoch bývalý partner, v 2 prípadoch dieťa a v jednom prípade rodič. Dve obete majú menej než 30 rokov a dve staršie ako 60 rokov. Počas epidémie je zatvorená aj knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove, avšak v spolupráci s niektorými zamestnancami a profesormi organizujú online čítanie pre deti a dospelých na facebookovej stránke knižnice. Všetci, ktorí si požičali knihy pred vyhlásením mimoriadneho stavu a meškajú s vrátením, nebudú platiť pokutu za omeškané vrátenie. Z knižnice oznamujú, že aj naďalej bude knižnica zatvorená, pretože ešte stále nemajú podmienky na to, aby mohli pracovať osobne priamo s čitateľmi, musia zabezpečiť dostatočné množstvo ochranných pomôcok a prostriedkov, aby po otvorení knižnice mohla byť situácia pre obidve strany bezpečná a v súlade so všetkými nariadeniami. Červený kríž Stará Pazova organizuje akciu dobrovoľného darovania krvi v útorok 28. apríla a bude sa konať od 8.30 do 12. hodiny v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Vyzývajú sa všetci občania, ktorí sú ochotní pomôcť, aby sa zúčastnili a darovali krv, pretože je to veľmi dôležitá tekutina. Pre všetkých budú zabezpečené všetky potrebné hygienické podmienky, takže občania sa nemusia obávať nákazy novým vírusom. Toto je už tretia akcia Červeného kríža, ktorá sa organizuje od vyhlásenia mimoriadneho stavu a v predošlých akciách svoju humánnosť preukázalo okolo 30 ochotných ľudí. Najlepšie by bolo, aby sa všetci, ktorí majú záujem darovať krv, ozvali najprv na telefónne číslo 062 801 3110. Obidva víkendové dni budú polooblačné, suché a príjemné, teplé, najnižšie teploty okolo 7 až 9 stupňov a najvyššie 21 až 24 stupňov. V sobotu mierny západný vietor, ktorý podvečer zmení smer a fúkať bude zo severu a takto ostane aj v nedeľu, teda prevažne severný mierny vietor. A ešte zagratulujeme všetkým, ktorí majú v týchto dňoch meniny. Dnes je oslávencom Juraj, Ďuro, zajtra Marek, Marko a napozajtra Jaroslava. Užijte si pekný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime s aktuálnym spravodajstvom.